medailu za to, že sme dneska tu, ale chcem vám povedať, že som naozaj hrdý na každého človeka, ktorý sem dneska prišiel, pretože niekto to semienko nového myslenia musel zasiať a som veľmi rád, že práve nám tu svietilo 21 kelímkov, toto číslo je šťastné číslo. To srdce za chvíľku zhasne, ale verím, že dnešný večer každému niečo dal a ten odkaz možno vás bude pretrvávať navždy. Želám si jedno, aby práve nová prebudená spoločnosť bolo to, čo si všetci budeme prijať a o čo sa budeme snažiť. To svetlo, ktoré sme tu dneska akýmsi spôsobom symbolicky zapálili, verím, že už za malú chvíľu v najbližších mesiacoch zaplaví celé toto mesto a v najbližšom roku 2 aj túto krajinu. Ešte raz vám ďakujem. Prešovčanom, priatelia. A celý svet Prešovčanom. A celý Prešov celému svetu.